Začínajú sa správy. Dnes je 9. augusta roku 2023. A s dnešným dňom sa všetko počíta do roku 2027, povedal prezident Alexander Vučić, prihovárajúc sa verejnosti, a dodal, že Expo 2027 zmení Srbsko. Prezident Vučić povedal, že vďaka projektu Expo 2027 dostane Belehrad v najbližších 4 rokoch úplne nový vzhľad, ktorý bude slúžiť na ďalší pokrok a rozvoj Srbska. Premiérka Anna Brnabičová predstavila 5 oblastí, na ktoré sa sústredia v následovnom období. V Surčine na rozlohe 25 hektárov sa plánuje vystavať nové výstavisko a ďalšie objekty pre medzinárodnú špecializovanú výstavu Expo 2027. K tomu pridajú aj 1500 bytov. Tento projekt sa nachádza v priestorovom pláne, ktorý včera predostreli verejnosti najvyšší štátni činitelia. Okrem spomenutého v pláne je vybudovať národný futbalový štadión a železničnú trať. Národný futbalový štadión sa začne stavať v júli budúceho roka. Bude mať kapacitu 52 tisíc sedísk podľa všetkých štandardov Európskej futbalovej asociácie. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová oznámila, že zmení rozhodnutie o trvaní nemocenskej bez schválenia komisie. Podľa nového ustanovenia lekár všeobecnej praxe bude môcť dať nemocenskú dovolenku pacientovi v trvaní mesiaca a nie 2 týždňov, ako bolo navrhnuté zmenami zákona. Toto ustanovenie neplatí pre onkologických pacientov, čerstvo operovaných pacientov s invaliditou a pre tehotné ženy, ktoré môžu dostať nemocenskú dovolenku od lekára všeobecnej praxe 2 mesiace ako doteraz. K tomu dodala, že jej ministerstvo bude trvať na digitalizácii, ktorá umožní účinnú ochranu údajov a náhľad do údajov, kto a za akých podmienok a na základe akých diagnóz využíva nemocenskú dovolenku. Dlhšie, ako je to určené. Plyn od 1. novembra musí zdražieť. Podľa slov riaditeľa podniku Srbiagas Dušana Bajatoviča zdraženie nebude väčšie ako 10%. Presné percento sa zistí v nasledujúcom mesiaci. Bajatovič toto zdraženie konkretizoval príkladom, že by kubický meter nemal zdražieť viac ako 47 dinárov, čo pri priemernej spotrebe 400 kubických metrov mesačne bude pre spotrebiteľa znamenať mesačný výdavok vo vykurovacej sezóne 1200 dinárov viac. Podľa slov Bajatoviča toho času naša krajina má zálohovaných okolo 700 miliónov kubických metrov plynu. Malo by to uspokojiť potreby obyvateľstva aj pri najchladnejšej zime. Zväčšuje sa počet lokálnych samospráv, v ktorých sa šíri africký mor ošípaných. Úhrnne ich je 38. Na území Sriemu, podľa najnovších informácií, na území obce Pečince a mesta Sriemska Mitrovica potvrdili toto ochorenie. Africký mor bol evidovaný aj v jednom sídle v Šíckej obci a skôr, ako bolo zverejnené, aj v obci Stará Pazova. Dobytkári sa musia dodržiavať opatrení, ktoré sú predpísané patričnými inštitúciami a sledujú situáciu vo svojich domácnostiach. Rada pre bezpečnosť v doprave v obci Stará Pazová vypisuje verejný súbeh pre podávanie požiadaviek pre udelenie bezplatných autosedačiek pre deti narodené v období od 1. októbra 2022 do 31. marca 2023. Pozývajú sa rodičia z územia tejto obce, ktorých sú deti narodené v uvedenom období, aby podali požiadavku pre bezplatné autosedačky pre vozidlá. S požiadavkou treba doručiť potvrdenie obydlia, bydlisku podávateľa žiadosti a pre dieťa vývod z matriky narodených stačí fotokópia. Tlačivo požiadavky možno prebrať v miestnostiach obecnej správy obce Stará Pazova Svetosavská 11, a to v každý pracovný deň od 7.30 do 15. hodiny a tiež z oficiálnej webovej stránky obce. Lehota pre podávanie trvá od 19. júla do 21. augusta.
Napriek tomu, že je leto, v Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka dvere nie sú zamknuté. Na plnotu pracujú najmä ženy, ktoré sa rozhodli pre veľké upratovanie miestností, zvlášť divadelnej garderóby a etnoizby. Bola už zvrchovalá chvíľa, aby sa poupratovalo, a to dôkladne. Hovoria členky Združenia pazovských žien, ktorým sa nestiažilo aj napriek horúčavám v predošlom období venovať sa tejto práci v miestnostiach pazovského spolku. Divadelnú garderóbu si na seba prebrali práve divadelníčky Mária Rumanová a Katarína Verešová, lebo je dôležité, aby sa všetko zachovalo. Na nešťastie čas a mole niečo aj zničili, avšak teraz všetko postriekali a medzi kostými položili levanduľu. Každý predmet má svoju hodnotu, zvlášť historickú hodnotu, a teda aj kostýmy. Zaujímavé je, že sme dosť takých starých kostýmov našli ešte z 80 rokov a ošetrili sme, niečo sme aj mysleli vyvetrať, kožuchy napríklad. O nič menej práce nebolo ani v etnoizbe, kde sú podľa starodávnych zvykov napravené postele s početnými vankúšmi a skrine s odevom a obuvou. Prvú sobotu sme všetko vyzliekali. Vankúše, duchni, redom, ako ide všetko. A potom jedne zobrali prač domov, jedne žehlili, keď sa prišli Katka. Žehlila. Do veľa sme vyzliekali, obloke učírali, peglali. Pravie, že vy ste aj žehlili, teda čo ste to mali najviac práce okolo žehlenia? Plachty, plachčičke, tieto vankúše. Tieto postele a tieto vankúše, to sa už zriedka nájde. To sa ešte môže nájsť po takýchto etnodomách, etnoizbách. My sme sa snažili toto napraviť, tieto vankúše. Nevyšlo nám to, tak to máme si ešte zakončiť, že by sme to hor položili na tie duchni. Naozaj boli usilovne ženi. Poučerali sme aj okna, poprali všetky záclony, tieto naše, tu potom dolu, tam muzickom tom, tu, kde máme žiakov, lebo už teraz je to prázdnine, nemáme nikoho v spolku, dajte reku, nech sa to porobí. Pozbetali, poprali, pokvačkali tie záclony, no i tak razom dostal voľaký lesk tento priestor tu. V každý pondelok sa pravidelne ženy stretávajú, ako aj obvykle. Do konca leta ešte dokončia, čo zostalo s upratovaním, tiež majú naplánovaný ešte jeden výlet a potom sa aktívne začnú pripravať pre gastrostriem, podujatie, ktoré sa uskutoční v Starej Pazove v 1. septembrový víkend. A petrovské ženy sa pravidelne prezentujú aj počas slovenských národných slávností viacerými aktivitami. Jednou z ich pravidelných aktivít počas sviatku všetkých Slovákov v Srbsku je aj prichystať národopisnú výstavu z našej minulosti. Aj tohto roku si spolkárky dali hlavy dokopy a našli si zaujímavú tému, ktorú spracovali. Ide o tradičnú radu ľudí pred domom v chládku stromov, kde sa predovšetkým v nedeľu predvečer schádzali susedovci, ale aj rodina, a nieraz aj pri nejakej práci sa dosýta vyrozprávali, preniesli si novinky, ale aj zaspomínali na zašlé časy. Do tretice, teda k ústredným dňom slovenských národných slávností 2023, v nedeľu 6. augusta bolo slávnostné otvorenie výstavy, ktorú petrovské spolkárky pomenovali Spomienky neblednú, Petrovská rada. Na zajtra meteorológovia predpovedajú premenlivú oblačnosť, miestami s dažďom, lejakmi a hrmením. V piatok a sobotu sa počasie vylepší, bude prevažne slnečno, v horských polohách viac oblačnosti a ojedinele aj dážď. Rána budú svieže, denné teploty pod priemerom na toto obdobie roka. Minimálna teplota 15 stupňov, maximálna 25 stupňov. Na dnešné správy toľko, vďaka za pozornosť a pekný zvyšok dňa vám prajeme.